Prečo, Piggy? Prečo? Prečo? Svieť, nepresa. A čo bude? Časem mi sa bude tá redka je lepšia ako moja duša. Ako moja duša. Ako? Nič. Prečo? Nevadí. Piggy, povedz už dačo. Piggy, povedz vtip. Povedz nám vtip. Piggy. Povieš nám vtip? Pravda, že poviem. Tak povedz. Vieš. A kedy nám povieš? Ešte si normálny? Čo? No? Nie. Ako? Nie. Začínam, až sa postavím, tak začnem. Kedy? Vraveť aj hovoriť aj rozprávať. Hej, a tak už by si sa mohol postaviť, aby si išiel domov, Piggy. Budeš tu spať? Ja nemám domov. No. A kde bývaš? Nevadí. Tak ty si puk. Pigginko. Nie. A čo si? Ešte nezačni so mnou rozmýšľať. Prečo? Lebo tým mám svoj život. Aj ty? Ty? A ja. A tak prečo sa... Prečo rozmýšľaš o mne, keď máš aj ty príbeh? Čo? No? Nič. To ako? Nepovedal som nič. My už vie. Nevadí. Začnem. Kedy? Pigginko. Nie. Čo? Čo? Ako? Nie. Hej. Mám sa postaviť za keď... By si sa mohol aj ísť spať. Iba aj ty Piggy. Mám sa postaviť? No, postav sa. Nechci to. Ja chceme. Chceme, Piggy, aby si sa už postavil. Hej, my ti neveríme, že sa postavíš. Poď, Piggy, head. Nie. Ja ti vrátim. Čo to je? Nevadí. My sme z Jojky, Piggy. Hej, Zajtra budeš v televízii. Prečo by ľudia mali prestať piť?